divákom Východoslovenskej televízie želám opäť príjemný deň. Želám vám príjemnú pohodu pri sledovaní relácií Právo v praxi. Dnešným našim hosťom je prokurátor, pán doktor Milan Filičko. Vitajte medzi nami. Dobrý deň. Pán Filičko, vy ste vlastne skúsený prokurátor, pracujete na krajskej prokuratúre v Košiciach. A dnes by som vás poprosila, aby ste nám vlastne predstavili, čo to vlastne je prokuratúra. Lebo je to vlastne možno povolanie, ktoré je jedno z najstarších. Už kde si v starom Ríme naozaj fungovali tzv. Prokuris a prokuristi a tak ďalej. Ale často si to mýlime, aj keď to v nás budzuje veľký rešpekt. Takže čo je to vlastne prokurátor a aké má funkcie? Tak prokuratúra, ako veľmi zjednodušene povedané, je zástupca štátu pri stíhaní páchateľov trestných činov a má svoje kompetencie aj mimo trestného konania. Tá definícia prokuratúry, ako je uvedená v zákone o prokuratúre, je postavená tak, že prokuratúra je jednotná sústava štátnych orgánov na čele s generálnym prokurátorom, v ktorej vystupujú prokurátori vo vzťahu nadriadenosti a podriadenosti. Znamená to, že v rezorte prokuratúry vládne prísna subordinácia. Teda nadriadený prokurátor môže podriadenému vydávať pokyny, ako má čo urobiť. Teda môže mu dať pokyn, začať trestné stíhanie, pokyn podať obžalobu alebo ako kvalifikovať ten trestný čin. A ten podriadený prokurátor je povinný takýto pokyn splniť. Samozrejme, ak nie je v rozpore so zákonom, v takomto prípade má možnosť prokurátor splnenie pokynu odmietnúť. Takže vlastne vždy zastupuje štát ako taký a štát vydáva pokyn teda zastupovať. Pri každom súdnom jednaní sa nachádza aj prokurátor alebo v niektorých nie? Áno, pri každom trestnom súdnom konaní musí byť prokurátor, teda ako zastupca štátu. U nás nemáme súkromné žaloby, teda vždy je na strane obžaloby prokurátor. A jeho úlohou je preukázať, alebo sa snažiť preukázať pred súdom to, čo tvrdil v obžalobe, teda čo sa zistilo v prípravnom konaní, vo vyšetrovaní. Čiže vlastne hájí záujmy štátu a dá sa povedať, že je vlastne aj možno ten, ktorý možno je na tej strane ako keby horšieho. Ja to tak ľudovo nazvem, áno. Ale vlastne musí vyžadovať určité veci, je to tak? Áno, tak je z jedného pohľadu je na strane horšieho, teda z pohľadu páchateľa, áno. Ale z pohľadu poškodeného je na strane lepšieho, pretože on sa snaží, aby jednak bol ten páchateľ odsúdený a jednak, aby poškodený dostal škodu, ktorá mu bola spôsobená. No, takže, a spravodlivý takže trest. Poškodený má prokurátora radšej ako obžalovaný. To určite áno. Aká je spolupráca, dajme tomu, prokurátora, súdu a na druhej strane advokátov? Je tam spolupráca ešte nejaká aj v tých rôznych prípravných konaniach alebo samotných konaniach? Tak nemôžeme hovoriť o spolupráci, pretože prokurátor ako taká stručná charakteristika je, že je pánom prípravného konania, teda tej fázy trestného konania, kde sa vykonáva vyšetrovanie. Tam vykonáva dozor a proste jeho slovo je záväzné. On proste dba na to, aby sa vyšetrilo zákonne. Ale pred súdom je iba jednou zo strán konania. My máme od 2005. roku kontradiktorný proces. To znamená, že prokurátor je stranou je obžalovaný so svojím obhajcom a súd ako nezávislá inštitúcia v podstate nemá s prokurátorom a s obhajcom nič, okrem toho, že musí posúdiť tú vec a rozhodnúť. Takže o spolupráci nemožno hovoriť až možno hovoriť až v takom prípade, že sa tam zídu a proste všetci traja musia nejakým predpísaným spôsobom komunikovať. Spomínali ste ten predprípravný proces alebo prípravný proces a rôzne veci. Čo všetko sa tam deje v tomto procese?
čo všetko vlastne vykonáva ten prokurátor, ako má úlohu? Tak prokurátor je pri trestnom stíhaní od samého začiatku. Keď sa stane trestný čin, tak prokurátor sa o tom okamžite dozvie a pokiaľ vyšetrovateľ začína trestné stíhanie, je povinný doručiť prokurátorovi listinu o začatí trestného stíhania, sa volá uznesenie o začatí trestného stíhania a prokurátor od toho začiatku dozerá na to, aby vyšetrovateľ všetky úkony vykonával zákonným spôsobom a aj to, aby vykonal naozaj všetky potrebné úkony. Teda robí previerku tých spisov a upravuje toho vyšetrovateľa, čo ešte treba urobiť, akým spôsobom klásť otázky a zjednodušenie, ako to vyšetrovať. Čiže veľká súčinnosť políciou vlastne. No. Tu na je. Teraz sa opýtame ešte vlastne, viem, že teda ako náhle polícia odošle takýto spis, tak prokurátor posudzuje, či sa jedná alebo nejedná o trestný čin. Je možné, že dajme tomu aj prokurátor si povie, tak toto nie je vec, ktorou by sa mal zaujímať súd? Zaoberať? No, samozrejme, stáva sa to. Hej, a možno povedať, že dosť často, možno je to silné slovo, ale proste stáva sa to. Aj takýto spôsob vybavenia veci existuje, že sa napríklad zastaví trestné stíhanie alebo prokurátor zistí, že to nie je trestný čin, ale je to priestupok. Tak postúpi to príslušnému orgánu na prejednanie priestupku. Ale prokurátor vlastne sleduje vec od začiatku a on hneď pri vznesení obvinenia, pokiaľ páchateľ podá sťažnosť, preskúmáva, či to má znaky trestného činu. Hej. Čiže už vtedy vysloví nejaký názor, že áno, toto je trestný čin a bude prebiehať vyšetrovanie. Ale samozrejme, počas vyšetrovania sa okolnosti prípadu môžu zmeniť a pokiaľ mu vyšetrovateľ predloží vyšetrovací spis, tak môže dospieť k názoru, že tie výsledky vyšetrovania predsa len nepreukázali, že je to trestný čin, alebo že to spáchal práve tento páchateľ. A výsledkom toho je, že nepodáva obžalobu na súd, ale robí iné procesné rozhodnutie. Teda buď zastaví trestné stíhanie, postúpi, alebo preruší trestné konanie. Môže sa treba z občana ako taký, keď treba z prokurátor zastaviť to trestné konanie, že nie je oprávnené a že sa jedná, dajme tomu, priestupok, môže sa ešte aj občan odvolať, že teda on napriek tomu trvá, že má pocit, že je to nejaký trestný čin? No, samozrejme, proti každému rozhodnutiu prokurátora, prvostupňovému rozhodnutiu prokurátora je prípustná sťažnosť. O tejto sťažnosti rozhoduje nadriadený prokurátor a ten posúdi, či to rozhodnutie prvostupňového prokurátora je v poriadku alebo nie a vyniesie konečné právoplatné rozhodnutie. V akých prípadoch sa to stáva, keď z praxe dáme tomu, keď vás napadne teraz niečo? No, stáva sa to napríklad, že je niekto stíhaný za, ja neviem, za ublíženie na zdravie alebo dokonca za vraždu a na začiatku všetky okolnosti nasvedčujú, že je to presne tento páchateľ a postupne počas vyšetrovania sa urobia, ja neviem, DNA, hej, rozbor DNA a sa ukáže, že proste tá stopa nepochádza od tohto páchateľa. Aj keď všetko nasvedčovalo, že je to on, hej, mal smolu, nemal alibi na ten čas a tak ďalej. Takže sa môže stať, že záver je taký, že tento to nespáchal. Ale samozrejme potom nasleduje pokyn polícii, aby hľadali toho pravého páchateľa. Spomínali ste tie testy DNA, to ma zaujímalo. Aké rôzne také metódy vyšetrovania ešte sú? Čo všetko vlastne u nás bežne v praxi je? Aké je to zákulisie, ma zaujíma. No tak tá ako analýza DNA je dnes už pomerne častým prostriedkom. Ja keď som začínal ako prokurátor, sme o tom ani nechýrovali a pre nás boli veľmi dôležité stopy daktyloskopické a robili sa rozbory, ja neviem, keď sa našla niekde odlupnutá farba
tak sa robil rozbor tej farby, či ako korešponduje s nejakou vzorkou, inou stopou, alebo sa porovnávali proste nájdené veci na mieste trestného činu, porovnávala sa, volal sa to mechanoskopia, či sa zámok otvoril pravým kľúčom a tak ďalej. A dnes už moderná veda dokáže zázraky, dokáže naozaj niekedy urobiť nepriestrielný dôkaz, tak to nazvíme. No. Čiže už sa to podobá niekedy možno aj tým filmom, ktoré často sledujeme, že tieto dokazovania sú už na takejto úrovni. No, podobá sa to, hej, aj keď ani v amerických filmoch nie je to, ako sa vyšetruje v Amerike, ani v našich filmoch toto nie je, pretože film asi potrebuje nejakú nadsázku a to trestné konanie je trošku prozaickejšie. Hlavne je to mravenčia práca a mnohí ľudia majú predstavu, hlavne pod vplyvom nejakých filmov, že proste prokurátor má jeden prípad a sa ním zaoberá a proste má čas. Ale ja môžeme neskôr povedať štatistiky, že to je v podstate taká malá fabrika, lebo tých trestných činov je veľa, trestných stíhaní je veľa a naozaj sa treba snažiť, aby sme to všetko stihli odstíhať. No. Aby potom zase neboli sťažnosti na prieťahy. No, asi tak, asi tak. Ak chcete, môžeme nejaké čísla určite dať. Určite môžete, že, ako vlastne to vyzerá v praxi. Ako to je, lebo to, ja som sa viackrát stretol s tým, že aj u novinárov, že keď som mi povedal, koľko trestných činov stíhame, tak boli prekvapení. A určite aj verejnosť to nevníma tak, ako je to v tých tabuľkách. Určite, tak vnímame to tak sem tam, keď je nejaká zaujímavá kauza, aj to vás potom poprosím, ale ozaj človek nemá predstavu, tak skúsme dať našim divákom predstavu o tom, že asi čím všetkým sa zaoberá krajská prokuratúra a aké prípady tam máte, koľko ich vlastne vyšetrujete? No, tak viete, po roku 89 nastal paradoxne veľký náraz kriminality. Niekoľko rokov veľmi prudko kriminalita stúpala. Hej. Ono to asi súviselo s tými so zmenou spoločenských pomerov. A potom nastalo obdobie, keď sa zastabilizovala, niekoľko rokov bola stabilná. A teraz, čo je veľmi potešiteľné, už zhruba 7-8 rokov klesá kriminalita. Ale aby bola predstava o číslach, tak napríklad v obvode krajskej prokuratúry Košice, čiže máme 7 okresov, vykonávame ročne okolo 10 000 trestných stíhaní. A ešte pred 5 rokmi to bolo až 16 000 trestných stíhaní. Čiže ten pokles tu je, ale stále je to veľa. Stále je to veľa. A keď si to spočítame, že je 7 krajov na Slovensku, Bratislava je ešte trošku väčšia ako Košice, tak tie trestné stíhania sa blížia, počet trestných stíhaní sa blíži ku 100 000, čo je naozaj veľmi veľa. A z času na čas sa samozrejme objavia veci, kde urobil chybu buď vyšetrovateľ, alebo prokurátor, alebo sudca, ale to sa tým chybám sa celkom vyhnúť nedá, pretože neexistujú dva rovnaké prípady, vždy sú nejaké iné okolnosti. A vlastne toto všetko musia prokurátori odstíhať a odpojednávať. Koľko je prokurátorov na Slovensku, keď spomínate takéto číslo? Čiže naozaj prokurátor sa nezastaví? Prokurátorov je asi 800. Asi 800, ten počet presný neviem, ale 800 na 100 000 prípadov, takmer, áno, ročne. Áno, a v obode krajskej prokuratúry v Košice je nejakých 130 prokurátorov. No tak to máte teda naozaj veľmi veľa práce. Určite. A myslím, že ako spomínate, je to mravenčia práca. Vy ste, ja mám teda pocit, naozaj pomaly už aj kriminalisti, keď musíte sa vyznať v rôznych tých postupoch a musíte to ovládať veľmi dobre. No samozrejme.
prokurátori sa z času na čas podrobujú podobným vzdelávacím aktivitám ako vyšetrovatelia a dokonca spoločné vzdelávacie aktivity sa organizujú, kde sa hlavne preberajú tie nové metódy vyšetrovania alebo nové spôsoby vyšetrovania a hlavne na jednotlivé druhy kriminality, ako vyšetrovať toto. To je proste zviazané. Hej, ten vyšetrovateľ s prokurátorom je naozaj dosť pevne zviazaný. Spomínali ste teda rôzne trestné činy, ktoré boli po roku 89, tak veľmi často bola tzv. Tá mafia na Slovensku, čo bolo dosť nepríjemné. Má niekedy prokurátor strach, keď sa mu vyhrážajú? Bo určite prichádza aj to. No pozrite sa, prokurátor by mal vykonať to trestné stíhanie tak, aby ten, koho stíha, aby ho tiež presvedčil, že to inak nemohlo dopadnúť asi. Hej, ja zo svojej praxe môžem povedať, že zažil som iba jeden prípad, keď sa mi vyhrážal, už odsúdený, ale ten mal trošku psychický problém, ale stretol som sa s mnohými, pretože ja som robil už po 81. roku vraždy a aj tí, čo dostali 15-ročné tresty, aj 20-ročné tresty, tak s niekoľkými som sa naozaj stretol a nemali absolútne žiadnu výhradu. Dokonca ako uznanlivo, že tak to asi muselo skončiť. Takže či má prokurátor strach, asi niekde vzadu mu bliká nejaké svetielko, pretože to je naozaj konfliktná práca, hej, ale takú sme si vybrali a robíme ju. Hej. Ono je to trošku rozdiel. Teraz robí tú organizovanú, veľkú organizovanú kriminalitu, robí špeciálna prokuratúra. Oni majú aj ochranu, tí špeciálni prokurátori. My sme to robili pred rokmi absolútne bez akékoľvek ochrany. Mám takú skúsenosť, že sme sa stretli s jedným talianským prokurátorom a ten sa divil, keď videl, kde bývame, že kde sú karabinieri a že prečo nás nestrážia, tak vtedy to bolo ako pre nás úplne neznáma vec, nejakú ochranu mať. Ale teraz samozrejme, hlavne tí špeciálni prokurátori tí ochranu majú. No. Tak už teraz nedávno a zase možno trošku odbočím od tých otázok, ktoré som si pripravila. Ano. Som akurát zachytila, že jeden z tých takých bosov mafiánskych sa možno dostane na slobodu. Takže ako to s ním vyzerá s tým prípadom Boržu? No, neviem ako konkrétne, že koľko mu tam chýba do toho výkonu trestu odňatia slobody, ale viete, tie pravidlá sú o tom, koľko musí odsedieť a kedy musí byť prepustený, tie sú rovnaké pre všetkých páchateľov. A je na tom sudcovi, aby posúdil, či naozaj stačí časť výkonu trestu, či už je ten páchateľ napravený. Ono sa vychádza z tých jeho hodnotení, ako sa správal počas výkonu trestu a tak ďalej. A sa musí vyhodnotiť, že či splnil všetky tie kritériá, svoj účel. Takže nemôžeme hovoriť o tom, že tých nemôžeme podmienečne prepustiť a tým môžeme. Tie kritériá sú rovnaké. A spomínali ste ešte prípad vlastne nedávno v Košiciach predbiehli také bitky dievčat a momentálne toto asi je u vás niekde na stole. Čiže ako to vlastne toto vyzerá? To boli mladistvé osoby, 15-ročné. Čiže približme si aj tento prípad. No boli to mladistvé osoby, dokonca jedna maloletá. To znamená, že nemala 14 rokov, pretože u nás je trestne zodpovedný človek dovršením 14. roku veku. A akurát jedna výnimka je, že u sexuálneho zneužívania je až od 15 rokov trestne zodpovedný. A toto boli, hovorím, dve mladistvé, jedna maloletá páchateľka a tie mladistvé majú vznesené obvinenie za trestný čin výtržníctva. Našťastie tam nedošlo k nejakým zraneniam.
že by sa stíhalo aj ublíženie na zdraví. A je to vlastne začiatok toho trestného stíhania. Ale ja by som sa pri mladistvých trošku zastavil, lebo tá trestná činnosť mladistvých nie celkom kopíruje ten pokles kriminality. Pretože zaznamenávame medziročne, že trestná činnosť mladistvých aj stúpa. Čo je dosť znepokojivé, lebo viete, keď mladý človek pácha trestné činy, tak jednoducho tá perspektíva do budúcna bude, nie je veľmi dobrá. Čo z neho bude. Hej. A u tých mladistvých naozaj ako nie je to tá ako najťažšia kriminalita, ale sú tam ako majetková trestná činnosť, krádeže, hlavne násilná trestná činnosť, teda rôzne bitky a ublíženie na zdraví. Čiže vstúpa aj agresivita vlastne zrejme u mladých ľudí. Áno. No ako dopadnú tieto dievčatá, to ešte síce nevieme, pretože o tom rozhodne súd, ale čo si myslíte, že aký bude ďalší postup ten? No viete, súd má, keď to pôjde pred súd samozrejme, lebo teraz je to vyšetrovanie a musí prokurátor rozhodnúť, že či to pred súd pôjde, tak súdca má mnoho možností buď potrestať ich, alebo má možnosť aj upustiť do potrestania, pokiaľ bude toho názoru, že stačí samotné prejednanie pred súdom na ich nápravu. Ale ako u takýchto páchateľov, u takýchto trestných činov sa veľmi intenzívne využíva inštitút dohody o vine a treste. To znamená, že prokurátor nemusí podávať obžalobu, ale pokiaľ má pred sebou spis o trestnom čine, kde páchateľ priznal, to je veľmi dôležité, priznal a ostatné dôkazy nasvedčujú, že je to priznanie pravdivé, tak môže uzavrieť s tým páchateľom dohodu o vine a treste. V tej dohode musí uznať ten páchateľ, že je vinný a dohodnú sa aj na treste, ale ten trest sa môže veľmi výrazne znížiť oproti tomu, pokiaľ by to išlo na súd. Až o 1/3 sa tá spodná sadzba môže znížiť. Pomenuli ste, že vy často robíte práve vraždy. Je ich no, dosť už, veľa? Už ich teraz nerobím. Už ich teraz nerobím. Mm. Teraz sa venujem trošku inej oblasti. Viac sa venujem výchove právnych čakateľov, ako tých, ktorí sa pripravujú na povolanie prokurátora. A v iných oblastiach teraz to proste pracujem. No. Tá ako práca v oblasti stíhania vrážd je pomerne psychicky náročná, takže ja som si toho užil dosť. Pán doktor, ja som zaregistrovala ešte taký pojem a to je negatívny pokyn. Čo to je? My sme už hovorili, že prokuratúra funguje na princípe subordinácie, teda nadriadený, podriadený prokurátor. A nadriadený môže vydávať podriadenému pokyny. Ale nemôže mu vydať negatívny pokyn, tu sme pri tom pojme, teda nemôže mu povedať, aby niečo nestíhal, aby nepodal obžalobu, ale môže mu dať pokyn. Stíhajte, podajte obžalobu, kvalifikujte to tak. Teda nemôžem povedať, že nerob to, ale urob to. Takže to je podstata toho negatívneho pokynu. A môže dať, dajme tomu, aj pokyn nadriadený, že počúvaj, zniž tam ten trest, alebo tu na privriočko? No, áno, takýto pokyn môže dať, že navrhujte prísnejší trest, lebo keď sa podal obžaloba, ten nadriadený väčšinou to dostane na stôl a povie, tak prísnejší trest navrhuje, lebo my neukladáme, my ho navrhujeme. A takisto pri uzatváraní dohôd, hej, nadriadený môže povedať, že nedohaduj s ním takýto trest, ale prísnejší. Ale to je menší trest? Nie, to bol negatívny. To už by bol ten negatívny pokyn. Hej. No, tak teda v tomto máme jasno. A ja by som vám chcela veľmi pekne poďakovať za to, že ste nám objasnili mnohé veci, ktoré vlastne prokuratúra robí. Ďakujem vám veľmi pekne. Dnešným našim hosťom bol pán doktor Milan Filičko z Krajskej prokuratúry v Košiciach. Ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem, Maja.
Ja sa s vami lúčim a teším sa s vami opäť. Dovidenia.